tomto videu si ukážeme, ako používať Glucomer Accu-Chek Instant. Mali by ste mať tieto položky: Glucomer Accu-Chek Instant, balenie testovacích prúžkov Accu-Chek Instant, odberové zariadenie Accu-Chek Fast Clicks a lancetový zásobník Accu-Chek Fast Clicks. Ak potrebujete asistenciu s niektorými z nasledujúcich krokov, kontaktujte prosím zákaznícku linku Accu-Chek. Teraz si ukážeme nastavenie a používanie odberového zariadenia Accu-Chek Fast Clicks. Používanie tohto zariadenia je naozaj jednoduché, pretože netreba manipulovať s jednotlivými lancetami ani ich po jednej likvidovať. Na použitie odberového zariadenia budete potrebovať lancetový zásobník Accu-Chek Fast Clicks. Každý zásobník obsahuje 6 lanciet, takže vložením jedného zásobníka ste v skutočnosti vložili 6 lanciet. Odstráňte kryt z odberového zariadenia. Teraz do neho vložte nový zásobník bielým koncom dopredu a celý ho zatlačte dnu. Musí hladko zapadnúť na miesto. Táto časť je dôležitá. Neodstraňujte zásobník, pokiaľ ste nepoužili všetkých 6 lanciet. Po odstránení ho už nie je možné vložiť späť. Zásobník, ktorý bol odstránený, bude mať na strane viditeľnú červenú čiaru. Teraz nasaďte kryt späť na odberové zariadenie. Ďalším krokom je nastavenie hĺbky vpichu, aby zodpovedala vášmu individuálnemu typu hrúbky kože. Hĺbku vpichu lancety nastavíte otáčaním číselníka na krytke. Na začiatok nastavte číselník na číslo 2. Možno bude treba nastavenie niekoľkokrát zmeniť, kým nedosiahnete správnu hĺbku pre váš typ kože. Odberové zariadenie Accu-Chek Fast Clicks funguje na jedno stlačenie. Na jeho použití stačí stlačiť piesť celkom nadol. Tento pohyb spôsobí vpichnutie lancety do vášho prsta. Po každom teste je potrebné použiť novú lancetu, a to tak, že jednoducho zatlačíte bielu páčku dopredu a späť a vaša nová lanceta bude hneď pripravená na použitie. Teraz si všimnite, že číslo v bielom okienku sa znížilo o 1. Toto číslo vám ukazuje počet lanciet, ktoré vám ešte zostali. Keď sa zobrazuje číslo 1, znamená to, že používate poslednú lancetu. Po jej použití musíte vymeniť lancetový zásobník. Teraz ste pripravení na testovanie vašej glykémie. Najprv si musíte zvoliť prst, z ktorého odoberiete vzorku. Najlepšie je prsty striedať, nakoľko časom sa stanú citlivými. Zapamätajte si, že vždy pred testom si musíte umyť ruky mydlom v teplej vode a potom si ich dôkladne vysušiť. Vyberte si z tuby jeden testovací prúžok a nikdy nezabudnite viečko pevne uzavrieť. To pomáha ochrániť zostávajúce testovacie prúžky. Vložte nový testovací prúžok pozláteným koncom do Glucomera. Šípka v čiernom kruhu označuje správny smer. Glucomer sa automaticky zapne. Na displeji sa zobrazí blikajúci symbol kvapky krvi. Teraz je čas použiť odberové zariadenie. Teraz pritlačte odberové zariadenie otvorom na lancetu na bočnú stranu vášho prsta a stlačte piesť úplne nadol. Lanceta vás pichne do prsta. Potom si masírujte prst smerom k brúšku, aby ste pomohli vytvoriť kvapku krvi. Teraz priložte prst kvapkou krvi k žltému koncu testovacieho prúžku. Keď je na testovacom prúžku dostatok krvi, objaví sa blikajúci symbol presýpacích hodín. Váš výsledok merania hladiny glukózy v krvi je pripravený za menej ako 4 sekundy. Je to tak jednoduché. Teraz máte výsledok svojho testu. Šípka vedľa nameranej hodnoty ukazuje, či je váš výsledok pod alebo nad cieľovým rozmedzím. Cieľové rozmedzie predstavuje zelená časť indikátora cieľového rozmedzia. Dva dôležité kroky na záver. Poprvé, zlikvidujte použitý testovací prúžok, potom jednoducho prejdite k novej lancete po otočením bielej páčky dozadu a dopredu. Nová lanceta je teraz pripravená na použitie. Ďalšie informácie nájdete v príručke používateľa, ktorú ste dostali s Glucomerom. Ak máte ďalšie otázky, prosím navštívte www.accuchek.sk.